Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska je tu ten sľubovaný špeciál za 100 odberateľov. Už momentálne mám 100 odberateľov. Ste neuveriteľní, za deň som dostal 7 odberateľov, proste mi prišlo. Takže vám nesmierne ďakujem. Strašne vám ďakujem. A dneska tu mám pre vás pripravený dron od firmy Sima. Je to dron Z3, presnejšie dron Z3, a dneska si s ním zalietame. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Zanechajte like, odber, koment, za všetko budem veľmi rád a my sa môžeme na to vrhnúť. Takže prvé, čo spravíme, je zapneme si ovládač a na drone si zapneme toto tlačítko. Začal nám svietiť na zeleno, dole. Dobre, a teraz už je pripravený na štart. Čiže skúsime s ním zlietnúť. No, takže už sme vo vzduchu. Zatiaľ to vyzerá dobre. Takže tu máme takú malú kamerku, hneď vám ju ukážem. Tu vpredu. Ale je to zlá kamera, proste nenatáča pekne. Takže s týmto dronom nebudem natáčať, aby ste vedeli. Ale kúpim nejaký lepší, ktorá bude mať nejaký DJ-a nejakého. Za 500 eur, ešte uvidím. Takže chvíľu si s ním polietame. No. Ujdeme troška do vzduchu. Akurát pre chvíľu som ho nabíjal a nie celý, takže koľko vydrží, to som zvedavý, lebo nedá sa pozrieť, koľko má batériu. Teda asi hej, ale musím pripojiť mobil a teraz natáčam s vami, takže a to sa nedá natáčať a aj popri tom pozerať percentá. No. Všetko ide po poriadku, jak to má byť. No. Teraz sme už vyššie. Pôjdeme dole, lebo to nie je dobre vidno. Môžeme ísť nad nás. No. A teraz vám ukážem trik, ktorý tento dron dokáže. S týmto dronom sa dajú aj triky robiť. Tak napríklad kotrmelec, alebo jak to mám nazvať. Napríklad dopredu. Už ste to nevideli, mi ušla kamera. Chvíľu, počkajte, spravíme to ešte raz. Poď bližšie, droník. Poď sem. A teraz. Teraz ste to už videli lepšie. A teraz napríklad do boku, doľava. Keď to spraví, tak potom ide, neviem z akého dôvodu, strašne dole. Skúsime to ešte raz. Trocha zjalíme sa. To je troška bližšie. A možno
Videli ste to? To je vec. Ale nedá sa s ním natáčať, to je chyba. Som to skúšala, strašne seká, ani to není pekný obraz. Ani na fotky sa to veľmi nedá. Fotky normálne fotí, ale nie sú pekné, sú škaredé proste. Takže toto je len na skúšobné a tento rok sa pokúsim kúpiť nový a inak chcel som vám ešte povedať, že neviem jak strihať proste veľa youtuberov, čo natáča poľnohospodárstvo, tak neviem, poradte mi, ľudia, čo sa do toho vyznajú, jak strihať do pesničky, proste aby sedel proste hudba, strih proste do pesničky. Proste keď tam bude nejaký v pesničke nejaký sek, tak proste aj zastrihnem to. Či poradte mi, tí čo vedia, čo myslím, poradte mi prosím vás. Dobre, tak ja s ním asi môžeme pristať. Dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť. Dobre, ja si myslím, že môžeme pristať. Keď chcete pristať, stlačíte len právo hore tlačítko a on sa vám pristane a vypne motory, takže môžeme to skúsiť. Dobre, je to tam. Išlo mi v pohode, nevybil sa ani nič, takže dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Zanechajte tu like, odber, koment, jak som už hovoril. Za všetko budem veľmi, veľmi rád. A vidíme sa u ďalšieho videa. Už budete normálne vidieť, to len teraz špeciál. Budem robiť špeciály. A možno na každých 100 odberateľov asi. A dúfam, že to dotiahneme aj do väčších čísel. Ale ide mi hlavne o to, aby ste sa starali o prírodu, starali a nekašľali na ňu. Dobre, tak vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!